To je ono. Pivečko je. Ulice nahodené sú. Uvidíme, čo povie Malý Dunaj. Máme krásny dáždik. Jemnúčky. Príjemný. Jalec Pažravec. Piče, teraz keby dojde záber ako to. No mohol by som to jebať. Potom by mi ľudí tu nejebalo dole, jo. Nádherné ráno pri vode. Všetko to tu šteboce už od nejakej 5 ráno. Krásne dačo. Všetko mokré, vlhké. Panenský pokoj. Nádherné. Silná ryba, aká tuhá. Tuhé telo. Krásavica. Pekne potiahla z cievky, pekný boj. Hrubé telo. Raketa. Pažravec. Nejaké guličky, dve veľké. Zobral. Pekné hovatko. Čakám na druhý večer. Zatiaľ som nemal žiadny záber na kapra, možno ráno jednu jazdu, neviem. Či to bol kapor, mohla to byť kľudne aj mrena, lebo potom som mal cez deň viacej takých jazd na mrenu. Takže stále čakám na kapríka. Som tu už viac ako 24 hodín. Krmím pravidelne, pretože jalce aj mreny to tam poctivo vyžierajú. Teraz sa to všetko tak utišilo, prestali tie jalce hnusné ťukať do toho, tak teraz som mu dám takú nádej, že by mohli prísť už konečne nejakí kapríci. Uvidíme. O polnoci vyťahujem palice, o 4 ráno znova nahádzujem a vydržím nejak do obeda, ak nič nebude. A tak či tak pôjdem domov, aj keď niečo bude, aj keď nič nebude. Stačilo. Celý víkend som tu strávil, ale bolo to super, krása.